Takže zdravím vás ľudia pri dnešnom videjku. Dnes si ukážeme kúzlo, ktoré je svetovo známe a je jedno z tých lepších svetových kúziel. Poďme sa na to pozrieť. Na toto kúzlo budeme potrebovať balíček kariet. Divák si vyberie ľubovú kartu z balíčku. Napríklad túto. Zapamätá si ju. Vloží ju niekde do balíčku. Teraz tú divákovú kartu nájdem. Možno si hovoríte, že takto by ju našiel každý, ale ja ju nájdem takto. Je to tak, že ako môžete vidieť, jedna jediná karta z celého balíčku je prefarbená na červeno. Možno si hovoríte, že to nie je možné, ale verte tomu. Je to naozaj diváková karta. Túto divákovú peťku si položím sem a teraz poprosím diváka, aby mi povedal niekedy stop. Teraz? Dobre. Zapamätaj si túto kartu, ktorú znovu nechám stlačiť z balíčku a zase túto kartu nájdem tak, že rozprestiem karty. Ako jedna jediná je tá diváková karta prefarbená. Hneď ju nájdem, ale nevidím ju tu. Už ju vidím. Je preta tu. Takže vítajte pri tutoriáli na toto super kúzlo, s ktorým pobavíte svoju rodinu aj priateľov, to vám môžem zaručiť. Na toto kúzlo budete potrebovať balíček žolíkových kariet a takú istú kartu, jednu, len inej farby. V mojom prípade to je osmička guľová. Čiže jedna červená osmička guľová, k nej modrá osmička guľová. Tieto dve karty si dám na spodok, aby červená bola na spodku a predposledná bola modrá osmička guľová. Teraz môžem prísť za divákom, aby si vybral ľubovú kartu. Nezáleží naozaj na tom, aká to je. Vyberie si kartu, osmička listová. Teraz niekde presekneme, kartu položíme na vrchnú kvapku a zakrieme, tým pádom červená karta ide na divákovú kartu. Môžete urobiť nejaké to magické gesto, potom rozprestáte karty a poviete, že jedna jediná karta v balíčku sa prefarbila na červeno. Čiže zoberiete túto polovičku z červenou na vrchu a túto druhú, kde je modrá osmička dole, dáte na spodok. Čiže červená s divákovou sú na vrchu a modrá osmička na spodku. Teraz potrebujete urobiť double lift. Nie je to ťažké, zoberiete dve karty, budete mať pod nimi takúto medzierku a poviete, že táto diváková karta sa prefarila na červeno. Čiže máte dve karty. Otočíte naspäť, zoberiete červenú kartu, čiže osmičku a položíte si ju bokom. Takže diváková ostala tu. Teraz poprosíte diváka, aby vám hocikedy povedal stop a robíte takýmto spôsobom výber karty, že stiahujete z vrchu karty, čiže spodná karta tam stále je. Divákové stop, zapamätaj si spodnú kartu, ktorá musí byť osmička guľová, nechajú stať v balíčku, zase magické gesto. A jedna jediná karta sa nám znova prefarbila. Teraz môžete chvíľku hľadať, divák ju tu však neuvidí a poviete, už som ju našiel, je tu. A ukážete, že to je naozaj táto karta. Takže to by bolo z tohto videjka všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dislike určite nedávajte. Nerobte za nič. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte pekne. Dovidenia.